Zdravím, dámy a páni. No a dnes si zahráme Bed Wars, ale jednu špeciálny level. Že tentokrát budeme bojovať o druhé miesto na Slovensku. Steve King urobil jeden post, ktorý bol, Steve King bol na prvom, najlepší, ako prvý na Slovensku a môjho brata dal ako druhého, ale potom to došlo k nedorozumeniu a tak sme si rozhodli, že dáme 1v1. Nedošlo k nedorozumeniu, kamo. Nie je mi to jedno, ale dobre. Kedysi, áno, na začiatku áno, ale potom som zatiaľ, keď ma porážal väčšinou, nie väčšinou, veľakrát ma porazil, ale ja hlavne jeho, tak som ho zatiaľ zaradil na druhé a dnes sa zistí, kto je druhý najlepší na celom Slovensku. A máme tu 3 možnosti. Zahráme si 3 body Bed Wars, potom druhá epizóda bude Sky Wars a v finále je Piratas. A ten, kto z nich vyhrá, tak pôjde na finále so mnou. Nie. A ten, kto nie. Nie, kamo, dohodli sme sa takto s môjim bratom, že ideme o druhé miesto a keď ja vyhrám, ma presunieš ako na druhého najlepšieho hráča na Slovensku. A potom ďalšie dní pôjde grand finále ako toto so mnou. A keď ma porazíte, zaradím vás na úplne prvé miesto na celom Slovensku. No. I tak možno sa zmeníte, možno sa zlepšíte za 5 dní. Čo ja vieť, ale nezabudnite tí, čo hrajú Blox Dio, aby ste sa zlepšili tak ako ja za 7 mesiacov už som porazil 5 rokov starého hráča. Jeden hráč hral 5 rokov. A mrzí ma to, dnes ešte to potrvá, aby bolo teda SMP, lebo dnes sme sa nejak zdržali veľmi veľa a... Jo, takže SMP sa odkladá. Alebo možno už nebude viac. Nie, bude, nemusíš do toho bať. Ale to potrvá veľmi. Ty si najlepší bridger na... Áno, bridger na Slovensku. Ja považujem, že najlepší bridger na Slovensku, povedzme. Tak. Dobrý. Spadol. Zatiaľ. Zatiaľ. Si prehral. Protection upgrade. A čo ak to ty oľutuješ? Nikdy nevieš. To nevieš. Damage. Počkaj, nemám nič. Joj. Tak. Jaj! Čo to? Jak si sa sem dostal? Jak si sa sem dostal? Počkaj, moment. Hej, mne sa Dobre. Ale to neplatí. No moment. Aha, zase sa ti zablokoval? Mne sa zapla hovadina. Ale no tak. Neplatí, kam? Dobre, neplatí. Ideme znovu. To je ten nový level. Ten si vyvezmeme. Tak dobre teda. Siege si dnes vyberieme. Takže dnes zistíme, kto bude veľmi dobrý hráč. Ako som hovoril. Ale Siege je nový level Bed Wars jednotka 2. 3 a 4 boli dve nové levely. Ja som zabudol. No dobre, to je jedno. Takže... Ale bolo tam nejaké stavenisko. A druhé bolo luka a také veci. Máš 20 sekúnd, kamo. Švíhaj. Prvé neplatilo, kamo, čak. Ja viem, už som to povedal. Rýchlo, 13 sekúnd. Dobre, kamo, počkaj, nemôžem, lebo to prebieha overovanie je také otravné. No, nestihneš. Nie, nestihneš, kamo. Ja stihol! Výborne, kamo. Nechcem byť rúžový. Jak sa to stalo? Kamo. Čo? Kamo, Aron? Sme spolu, Steve King, teda kamo.
Nie je. Pozeraj, sme iba my dvaja. Jak to máme akože To zvládnuť? jak to je? To jak je možné, kamo, to je najviac rare. Wow! Dobre, vypnime, ideme znovu. Kto vyhral? Creative Wins, to čo je? To nechápem, ale dobre. Steve je na V1, som sa prihlásil. Dobre. Dobre, som sa dostal. Siege dajme, lebo to je najnovší level. A nemeníme farby už. Tak aj dohoda. Hej, Oak, som teraz Oak. Nie, ja chcem Siege. Kámo, veď to je nový level. Mne sa nepáči ten level. Mne sa veľmi páči. Veľmi sa mi páči ten level. Kámo, čo? To uvidíme, lebo som ťa veľakrát porážal, ale keď si skúsený, to nestačilo. Teraz som si istý, že to vyhrám. Možno. Kamo, ale ten prvý bod neplatil. Áno, to viem, ale... Že nula, Ale porazil som ťa, takže... ale je 0-0. Áno, viem, kámo. Alebo viete čo? Dáme si jeden bod. Lebo to by potrvalo. A dokonca aj na Skywars už bude 3, lebo to trvá. A Piratas 1 bod tiež, takže uvidíme, kto bude mať najviac, dobre? Dobre, kámo? No dobre teda. A prepáčte to, môj priateľ si teraz ide dať nejakú svačinku. No Siege, wow, nádherné. Nie, je to veľmi pekný level. A dokonca diamanty mám veľa. Dobre teda. No počkaj, železný krampáčik. Na chvíľočku. Šestnáct. Aj. Keď by som vedel robiť ako môj brat. To by bolo úžasné. Ustúpim pre istotu, to je moja klasika. Dobre. Krásne. Nie! Jedno HP. Si brej, veď... No dobre, to nevadí. To nevadí, ešte nie je koniec sveta. Jedno HP. Kamo, ja sa musím domilovať. No to je škoda, že neprehral. Koľká škoda. Toto ešte už bude aj na železný meč, nie? No teraz. Diamantový meč, nie. Toto si šetrím na armor. Ja si myslím, že už má complete armor. Ja si to myslím. Nie, nemá. Ale má diamantový meč. Cibrej. A je po posteli. 2 HP! Utíkam. Ešte spadnem. S Bohom, priateľu. Teda brat môj. Yes. Výborne. To je ono. Výborne. Teraz ma už treba iba poráziť. Výborne, to je veľmi dobre, čo sa stalo. Bude ťažké, najprv budem musieť ten skok bitkami.
Tak. No pekne, a ide si po mňa. Ale no tak. To sa nemyslá. Ako vyzerá? No jak bežíš si, brej, toto je naozaj neuveriteľné. Si brej. Nepozeraj sa na počítač, kámo. Dobre, toto trošku väčší risk, takže... Nehovorím, že má TNT. Ja som si istý, že aj má. Kámo, ty čo tam robíš? Čo tam stojíš? No poď dole! Na čo čakáš? Ty sa bojíš, že ťa porazím. Inak vyhrám celý Bed Wars. Sa bojíš. Kokso. No jasne, že kokso. Komit. Ja viem, že ideš dole. Teda hore. Čau, kamo. Vieš, ako som sa sem dostal? Tam majú druhé repliky. Vieš o tom? Čo si si myslel? Čo si si myslel? Aha, kokso. Oj, ty vole. Vyhrám to kolo. Čo? Yes! GG, vyhral som celý Bed Wars, mám jeden bod. Takže ďakujeme za toto video, dajte mi odber a like, uvidíme sa na Skywars, čus!